Počúvaj teraz, Sofínku. Šijem pomaličky, ušijem i nohavičky a ty máš koče chosec, obliečiem ťa hneď. Teraz pekne po poriadku, uvalíme kašu sladkú. Staň si sem na samý kraj, na miesto mi pozor daj. Teraz člapi, člap. Člap. Ako sa to tam... Teraz pekne člípky, člapky. Umyjemy obe lapky. A potom? Do sucha. Utrli od Vysúcha. uteláčik. Vyšúcha. Tak skrátene chopaty. Nekvapni si na šaty. Už sa obed odčakáva. Čuklík, koláč, biela káva. Vodník a disklája, kdeže idú títo dvaja. Vezmite ma s sebou tiež, nie, ty pred budou les. Aj hud vyšla spoza klička, kdeže idú títo dvaja. Vezmite ma s sebou tiež, nie, ty pred budou les. Krásne. Malé koza od kolita, kde Ani sa nič? neopýta, len na mačka pozela, čože je to za zviera. Uzmedlo si pocoku, pridaje mačik do kroku. Mačka nôžka biela, nôžka hnedá, šup si Milonu dokúpila. Teraz, ako je to tuto na tejto strane? Aj chytro, aj pomaly. Plodili sme aj plávali. Čo je plodiť sa? Tak po kolena chodiť vo vode. Potom koprc na breh znova. Znova opájiť sa do kavova. Joňo do volika, stiahla voda mačíka, všetky lapky oledvie hor. Bodlík, chytaj mi ho, celo smutný stúpame, za bodlíkom kúmame. Bunda. sa mi smoknutá, zaž pôjdeme do kúta. Krásne.